ćwy! Hej, rup! Hej, rup! Dobry dzień! O. Gazdičko, a čo že vy tu robíte? Dobrý deň, synak. Čože robím? No rúbem stromček, aby sme postavili pódium. A na čo že nám bude? Aj na čo? No veď na festival za Siedmimi horami a doľami. Ale čo mňa je po festivale? Ja hľadám rozprávkovú krajinu. Lebe to si správne, synak môj. No. Kadiaľ mám ísť? Tadiaľ alebo tadiaľ? Kde to nájdem? Ale synak, rovno za nosom! Ďakujem. Už onedlho na Liptove. Tešíme sa na vás. Z festival za Siedmimi horami pozýva aj divadlo Na hojdačke.